myšlienku presťahovať školu z modrého kameňa, gymnázium teda, alebo aj spolu ešte vtedy fungovala aj SVŠka, presťahovať ju do Veľkého Krtíša, bola veľmi citlivou otázkou pre modrokamenčanov. No, šťastie bolo tu v Krtíši, že ten rozvoj baníctva spôsoboval rýchlu výstavbu v Krtíši a medzi iným sa veľký dôraz skladol na výstavbu školských priestorov. A tak sme sa dostali potom 1. septembra v roku 1969, ak dobre hovorím, do nových priestorov vo Veľkom Krtíši, do bývalej základnej školy, ktorá síce nebola teda nejako až tak materiálne pripravená splniť všetky tie úlohy, ktoré už gymnázium požadovalo, ale podstatné boli priestory. My sme boli na prijímacích skúškach na gymnázium ešte v Modrom kameni. Tam v starej budove, na najvyššom poschodí, tam sme mali prijímačky a potom sme ťažko čakali, kedy nám prídu papiere, že sme prijatí alebo neprijatí. Potom 1. septembra sme nastúpili do tejto starej budovy, starej základnej školy a nového gymnázia. To, čo máte vy dneska už na tejto škole, to sa nedá porovnať s tým, do čoho sme prišli my. My sme v zborovu nemali obyčajné, myslím, 6 alebo 8 žiackých stolov, ktoré sme mali teda ako zborovní stoly pre učiteľov, pre kolegov. Nemali sme žiadnu odbornú učebňu. Mali sme len priestory pre triedy. Keď to počasie dovolilo, tak sme sa postavili ku miešačke, ku lopatám, a veru cement, fúrik a celý vlastne betónový základ múrika okolo školy sme urobili my. Kolektív učiteľský, aký sme boli, aj keď sme neboli, do začiatku teda nebolo nás veľa, ale to bol kolektív, na ktorý som sa mohol v plnej miere spoľahnúť, to môžem bezpečne prehlásiť. Boli to ľudia, ktorí mali svoju profesiu veľmi radi. Boli to ľudia, ktorí už boli prakticky našimi bývalými žiakmi z bývalej 11-ročnej strednej školy z Modrého kameňa. Tu už boli kvalifikovaní učitelia pre výuku na škole druhého cyklu, ako sa vtedy hovorilo, stredným školám vôbec, vo všeobecnosti. By som spomenul aj pani profesorku Pierogovú, ktorá nás učila matematiku, a jej špecialitou bolo, že zazvonilo na prestávku, ale ona nám vyučovanie posunula ešte ďalej, lebo ešte nestihla dovysvetľovať nové učivo. Noveru prestávka aj prešla a ona pokračovala ďalej. Prišiel ďalší profesor na hodinu, no a pani profesorka Piergová hovorí, no prečo ste mi nepovedali, že už zvonilo? Thank you.
tak s nami povolal ten rok 1968-69. Asi v tom zmysle, že sa ako si pokúšal rozhýbať profesorský zbor tak trošku vnútorne, trošku ho rozbiť. A mnohí sa snažili tieto nie veľmi pekné veci, ako by som to tak nazval, využiť vo svoj prospech a donášali na mnohých ľudí, aby prilepšili sami sebe. To obdobie ku koncu môjho pôsobenia potom na tom 10 ročí vo funkcii riaditeľa gymnázia bolo už obdobím stabilizovaným. V triede nás bolo celkovo 28, 9 bolo chlapcov a ostatné dievčatá. Nakoniec sa nám štúdium podarilo úspešne zakončiť, no a dovolím si povedať, že väčšina z nás pokračovala ďalej v štúdiu na vysokých školách, lebo sme ozaj mali veľmi dobré základy a tie nám pomohli v štúdiu na vysokej škole. Našej triedy 1. septembra 1969 vošiel muž, ktorý v nás vzbudzoval rešpekt a predstavil sa nám ako náš triedny profesor. Bol ním Jozef Kružiak, ktorý bol zároveň aj našim učiteľom slovenského jazyka. Počas pôsobenia Jozefa Kružiaka vo vedení školy sa pokračovalo vo vyučovaní blokov voliteľných predmetov ako základy poľnohospodárstva, strojárstva, ekonomiky a riadenia. Charakteristickou črtou tohto obdobia bola organizovanosť a aktivita v spoločenských organizáciách, ako boli Socialistický zväz mládeže, Zväz Československo-sovietského priateľstva, Československý červený kríž, Československý zväz telesnej výchovy, Zväzár a Slovenský zväz ochrancov prírody a krajiny. Neodmysliteľne patria aj Spartakiády, ich nácvik a následne výber do Prahy bol pre našu malú školu vždy problematický. V tomto období k rozvoju mimoškolskej aktivity žiakov významne prispel aj Socialistický zväz mládeže. Organizoval rôzne súťaže, kvízy, študenti, ale aj učitelia pomáhali vždy v prvých septembrových týždňoch pri zbere hrozna zemiakov na jednotných holinských družstvách a štátnych majetkoch v našom okrese.
Dňa 4. marca 1984 vytrhla smrť z každodenného kolobehu školy pána Jozefa Kružliaka. Za obdobie jeho pôsobenia na našej škole mu patrí úprimné poďakovanie. Bolo treba tú materiálno-technickú základňu na škole riešiť, to je jednak vybudovať zázemie v učebných pomôckach a tak. No a samozrejme má vec aj odborné učebne. No a odborné učebne, čo sme my mali k dispozícii, nám nepostačovali, neboli dostačujúce. Čo sa týka personálnych vecí, no tak tam nám tá matematika, tých bolo málo, čo sme mali, tí sme museli riešiť. No ale došlo zase k zmenám predmetových vzťahov. Existovala tá záležitosť poľnohospodárska hlavne tak, že sme nadviazali spojenie s tou poľnohospodárskou technickou školou v Želevciach. Niektorí rodičia, ktorí mali na to, odnášali niektorých dobrých žiakov z okresu mimo okres, do Lučenca, do Zvolena a tak, kde angličtina bola, lebo sa začalo ísť na angličtinu. No tak som sa pokúsil nejak riešiť tú angličtinu. Aj to bolo len skutočne veľmi komplikované, že som sa k tej Ďurásky dostal z Balogu. No ale zavádzanie bolo o to ťažšie, že zaviesť osobu s angličtinou na gymnázium, začať s 2 hodinami. Viete, čo to je úväzok? No tak čo, no našťastie, že som školstvom mal kontakt, tak som sa dohovoril s nimi, že my začneme tou 2-hodinovkou a ten ostatný úväzok si bude doplniť ako nepovinný predmet angličtiny na základných školách. Doménou bolo lekárska fakulta záujem a potom aj právo kus, ale s právom bola taká situácia, že sa nám na právo predchádzajúcich rokov nedarilo, až potom sme to prelomili. Dostali sa naši študenti aj na právo. No a v tom čase, keď som ja už odchádzal a končil, tak situácia sa dostala až do takých neuveriteľných sfér, že okolo 80% študentov už urobilo skúšky a išlo študovať na vysokoškolské štúdium. Podstatnou mierou zasiahlo života školy. Mnohé predmety, ktoré sa predtým vyučovali, boli z učebných osnov vymazané, napríklad branná výchova, odborné predmety, povinné vyučovanie ruského jazyka. V učebných plánoch sa objavili nové predmety, napríklad náboženská výchova, etika, estetická výchova, informatika, výpočtová technika a vzniklo školské výpočtové laboratórium. Počas môjho pôsobenia sme založili 8-ročné štúdium 1.9.1993 počnúc príjmov so zameraním na cudzie jazyky. V školskom roku 1993-94 bola zriadená sociálno-právna akadémia v odbore sociálno-právna činnosť ako dvojročné pomaturitné štúdium. Prichádzali sem študenti po absolvovaní, po získaní maturity z celého Slovenska. Nevýhodou tejto školy bolo, že z
sme nemali kde študentov ubytovať, nebol internát. A postupne táto eufória, keď už začali otvárať bakalárske a vysokoškolské štúdia so zameraním na sociálnu prácu, škola prestala byť atraktívna a postupne zanikla. Po viacročnom úsilí riaditeľstva školy bol dňa 31. septembra 1994 gymnáziu slavnostne odovzdaný prepožičaný čestný názov Gymnázium Augusta Hojslava Škultetyho. Ešte taká zaujímavosť. Do roku 1995 absolvovalo 1843 študentov gymnazistov v dennom štúdiu a 86 v externom štúdiu a v štúdiu popri zamestnaní. Pani magisterka Hroncová odchádzala do dôchodku. Začali sa obsadzovať miesta riaditeľov výberovým konaním. Stal som sa riaditeľom a za zástupcu som si zvolil práve pani doktorku Kortišovú. V podstate obidvaja sme vyšli z radov našich učiteľov z našej školy a obidvaja spolu s ostatnými kolegami sme sa potom s vervou pustili do plnenia školských úloh. V podstate sme nadviazali na dobre rozbehnutý program a snažili sme sa ešte viac zvýrazniť úspechy našich žiakov a našej školy. Obrovské percento našich absolventov teraz sú vlastne činovníkmi mesta, podnikateľskej sféry či iných inštitúcií. Takže z môjho pohľadu chápem to tak, že takmer celá verejnosť mesta Veľký Krtíš a možno aj okresu Veľký Krtíš prijíma a považuje našu školu za svoju. Riaditeľom školy v dobe, kedy klesal v menších mestách záujem žiakov základnej školy o štúdium na gymnáziu. Dva roky sa bývalému vedeniu školy nepodarilo otvoriť príjmu v 8-ročnom gymnáziu. Počet žiakov postupne klesol z počtu 480 na 230. Financovanie školy na žiaka sa prejavovalo vo všetkých svojich negatívach. A tak pred nami stala hlavná úloha zvýšiť a postupne stabilizovať počet žiakov školy. Dnes máme 274 žiakov, ale boj o žiaka pretrváva naďalej. Ja som sa rozhodla na gymnázium ísť študovať kvôli tomu, lebo som vždycky vedela, že chcem ísť na vysokú školu a prišlo to ako logické riešenie. Škola ako taká nám ponúka veľa možností, môžeme študovať všetky predmety, ale napriek tomu nám vždycky učitelia pomáhajú, usmerňujú nás a naozaj nie je problém si nájsť niekde viac informácií. By som povedal, že nás dokonca až nabádajú, aby sme stále spravili niečo viac. Zabezpečiť rozvoj školy v podmienkach malej konkurencii žiakov
a v nízkom rozpočte školy nie je jednoduché. Určité východisko sme videli v zapojení sa do projektov. Realizovali sme projekt Modernizácia a vzdelávanie sa, zameranie žiakov na trh práce, vďaka ktorému sme modernizovali učenie informatiky, fyziky, chémie a triedy sme vybavili interaktívnymi tabulami s dataprojektormi. Cez projekt rozvoja športu sme vybudovali multifunkčné ihrisko. Miestni podnikatelia nám pomohli pri budovaní bežeckej dráhy s doskočiskom, na ktorom trávime každú telesnú výchovu, keď je pekné počasie. Takže naozaj ho používame a to je v prevádzke asi mesiac. No poďme. Takú spoluprácu, prihrávky, všetci utočíme, všetci bránime. To je ono. Pekne, tu som. Dlhá prihrávka. Vysoko bíjajte kolená. No, držíme to. A čo končá? Verím, že ešte tohto roku sa nám podarí rekonštruovať našu telocvičňu. Tým by sme vytvorili výborné podmienky na športovanie pre našich žiakov. No škola, to sú predovšetkým žiaci a ich úspechy. Tu si veľmi cením 4. miesto medzi gymnáziami na Slovensku v externej časti maturitnej skúšky. Za veľký úspech môžeme považovať aj víťazstvo nášho družstva na vedeckej konferencii v rámci projektu Chain Reaction v Tatrách a jeho následná účasť na medzinárodnom kole v bulharskom Plovdive. Tento projekt naštartoval pravidelné organizovanie vedeckej konferencie na našej škole. Každoročne naši žiaci zaznamenávajú výborné výsledky v súťažiach ako sú Vítajte v našom regióne, Môj nápad pre región, ktoré sa organizujú v rámci predmetu Podnikanie v cestovnom ruchu. Máme tu pár súťaží, ktoré trvajú už asi tak 4 roky, ale každý rok sa zapájajú študenti stále častejšie, témy sú stále prepracovanejšie a škola nám vlastne ponúka tie možnosti, ako tie projekty realizovať. Sa zrodila myšlienka akcie Čaj o 5 s našimi rodákmi, kde naši žiaci predstavujú širokej verejnosti výrazné osobnosti či už spoločenského, kultúrneho, športového života, ktoré navštevovali našu školu alebo sa narodili v našom okrese.
Za všetky tieto, ale aj iné úspechy našich žiakov, za trpezlivú prácu pri vzdelávaní mladých ľudí, by som sa touto cestou rád poďakoval svojim kolegom. A čo by som na záver rád zaželal našej oslávenkyni do budúcna? Snáď veľa tvorivých učiteľov a po vzdelávaní túžiacich žiakov.